Vitek sa do Košíc, ako včera povedal, teda senior, sa veľmi rád vracia, pretože, a nie, sú to, nie je to len vďaka traciam, ktoré sú tu k dispozícii, ale myslím, že aj vďaka organizácii tohto podujatia. Tomáš Kukučka s Martinom Podobníkom, to je ďalšia zo slovenských posádok, ktoré práve štartujú do 40. ročníka.
a so štartovným číslom 14 už máme dvojicu Tomáš Kukučka, Marek Podobný so Škodou Octavia BRC, ktorých vítame v cieli pri pohľade do výsledkovej listiny. Táto posádka zajazdila 19. absolútny najrýchlejší čas a stali sa více majstrami, keď tak môžem povedať, na tomto podujatí. V triede 11, za ktoré si prevzali v tejto chvíli aj v poháre. No a Tomáš Kukučka by vedel o tej pod Tatrami v závere októbra, teda počas posledného októbrového víkendu, dá sa povedať. Takže to sú druhý najrýchlejší v rámci hodnotenia majstrovstiev Slovenskej republiky na tomto podujatí v triede 11. Tomáš Kukučka s Marekom Podobníkom.